rýchlosť vo boxoch je, šíd zem zeša 2 km za hodinu. Osobne najrýchlejšie šidel. Ší sekundu po strace vo predzím sektore. Nové najrýchlejšie kolo pre Marcov. 1.24,05.
Najstarší sektor je 1,1 vo strace. Do Delza 1,23,561. Všeho je 1,23,18. Druhý sektor je 1,2 sekundy po strace. Ostaň na dráhe. Toto kolo ešte nepočíta.
Čas kola motora zadebuje 1.20.6.09. Sektor je 0.5 po strace. Pobyčí kolo. Pojo najrychlejšie. Či 2.2 sekundy po strace. Tretí sektor je 0.7 po strace. Perší sektor je 0.31 po strace. Dávaj pozor na limity. Kološe nepočíta. Šíďme mestcov. Tvoje najrychlejšie kolo, teraz ši, 2.0 sekundy, po strace. Tretí sektor je 0.40, po strace.
Ďalší sektor je 0,36 po stráce. Čas kola motora zatebuje 1,24,861. Sektor je 0,8 po stráce. Zaviate mesto. Toto bolo tvoje najrychlejšie kolo. Či 2,0 sekundy po stráce. Čas kola bol 1,24,69. Pozor na limity. Neuznajúci ten čas. Motor pred tebou na čas kola. 1,24,04. Zašatá pozícia. Na pozícia. Kopičí kolo. Boju najrychlejšie. Nové najrychlejšie kolo pre Rove. 1,22,28. Pozor na limity. Neuznajúci ten čas.
Venecia. Nové najrýchlejšie kolo pre Roven 1.20C2, celých 12. Ostaň na drahe. Toto kolo ešte nepočíta. Štrnásta pozícia. Bacha na rýchlosť. We're done. Get going.
obsadená verša pozícia. Pozícia. Osobne najrychlejšia šitel. Posledné kolo bolo 1.23,6 Zeshad Bates. Toto kolo še nepočítam.
16 mesecov.
1,3. Po strace urobil šitoza. 1,24,26. Ostaň na dráhe. Toto kolo vše nepočíta. Aktuálnejší. 2,3 sekundy. Po strace. Posledné kolo bolo 1,24,25.
16. pozícia. Tvoje najrýchlejšie kolo. Ďalší. 1:23.40 Spades. That's it, go!
konečne vybaveno. Perša pozícia.